Všetkých sme tu na krásnom prostredí pri Jesenej. Máme tu úžasný kolektív ľudí, kde pozeráme na to, ako sa triedi odpad a je tu úžasne. Máme krásny deň. Vonku vám ukážem ten plyn. To značí, že toto je jeden balík. Ten balík váži, čo musíte povedať? Tonu. Tento balík jeden. Tento tri. Jaj. Tento váži 666. Kde komentovať ukladať? Kde chce? Ale každý nech sa díle ukladať. Je všetká. Toto. No. Čo sa robí s odpadom, ktorý sa sem dovezie? Musíme sa spýtať, s ktorým odpadom. Tak, každým odpadom. No, komunálny odpad ide momentálne na Cemiatu, tam je prekladková stanica a berie ho kosiť do spaľovne, komunálny odpad. Triedený odpad dotriedíme a následne ide na recykláciu. My sme sa radi spýtali a vedeli, aký druh a v akom množstve vám tu privážajú najviac. Ako som povedal, zhruba je to po 100 tón mesačne, teda skoro jedna k jednej. Viete si predstaviť 100 tón papiera a 100 tón plastov, teda 100 tón plastov je objemovo možno, že 2-3 krát viac ako papier, hej, takže objemovo najviac to je plast. Moja prvá otázka. Prečo ste si vybrali takúto prácu? V prvom rade mi išlo o životné prostredie a o to, aby sme zvýšili mieru vytriedenia mesta Prešov. Myslím si, že sa nám to darí. Za poslednú dobu miera vytriedenia odpadov v meste Prešov je cez 47%. Výborne, vidíte, to sme na správnom mieste. Aká informácia ťa najviac prekvapila? No, mňa prekvapilo, že som si myslela, že krabička od mlieka patrí do papiera, ale patrí do plastu. No, takže, čo si sa tu nové naučila? Naučila som sa tu, ako lepšie triediť, keďže ja som si myslela, že viem, ale očividne neviem až tak moc dobre. Nie, to je v pohode. Čo ťa najviac prekvapilo? No, to, že Prešovčania nemusia platiť za vytriedený odpad, iba za komunálny. Wow, skvelé. No, takže čo ťa tu najviac zaujalo? Asi to, jak išlo ten odpad cez toto, čo tam triedili, cez tú lisu. Toto. To je pekné. Aký je rozdiel medzi PET a HDP plastom? PET plasty majú zvuky a púkajú. A HDP nepúkajú. To je PET plast. Pre televíziu Strednej odbornej školy gastronomie 1B. Lúčime sa s vami, bolo to zaživné. Habibi. Bye. Čo idem domov, keď nemám nikoho.
zlata je v černej zemi, na čo pôjdem domov. Mňau.